keďže ako hokejista potrebuješ tiež to športové vyžitie, tak ktorá časť z tejto haly je pre teba taká najideálnejšia? Jednoznačne najviac skúsenosti mám s tou časťou, kde sa dá trénovať ten silový tréning, to znamená to posilňovanie. A potom asi gymnastická, aj keď je pravda, že už v poslednú dobu som sa tam nevenoval až tak často, ako keď som bol dieťa. Čo všetko tu nájde? Keby sme išli tak od začiatku, tak v podstate veľká časť tej haly patrí gymnastike. Je to veľmi dobrý začiatok, ale či už je to pre akčné športy, alebo teda adrenalinové športy, alebo pre normálne bežné športy. Takže tá gymnastika so všetkým možným vybavením, kladiny, bradla a tak ďalej a tak ďalej. Potom tu máme teda tieto trampolíny, na ktorých sedíme. Sú to eurotrampy, ktoré sa používajú na olympijských hrách v rámci teda gymnastiky. Sú tu 4, 3 sú povedzme, že bežné, na slovenské pomery teda nie, ale jedna je vyloženie freestyleová, ktorá je 4x4 metre, respektíve 5x5, ale tá funkčná časť. To znamená, tu sa trénuje naozaj všetko pre tie akčné športy, hlavne teda rôzne rotácie v osi, mimo osi, s dopadom do foambitového bazéna, teda molitanového. Takým srdcom haly sú skoky, ktoré majú 3 platformy. Tá najnižšia je s tvrdým povrchom, to tak nazvem, teda s preglejkou, kde sa jazdí na skejtoch, na bicykloch, kolieskových korčuliach a kolobežkách freestyleových. A dva sú so špeciálnym takým povrchom, ktorý je nejaká ako keby napodobeninou snehu, a to je v podstate Snowflex, a to je na lyže a na snowboardy, opäť s dopadom do penového molitanového bazéna, ktorý má 9x12 metrov, takže veľká plocha na dopad. A potom tu máme samozrejme posilovňu, to tak nazvem, ale je to v podstate multifunkčná zóna, crossfitová telocvičňa, má to viacero využití alternatívnych. No a skateová rampa, ktorá je určená viac pre tréning alebo nejaké zdokonalovanie sa takých tých začiatkov, pre mierne pokročilých, nie sú to žiadne také tie obrovské, ktoré vidíme na tých šialených videách z Ameriky alebo z nejakých svetových skateových závodov. Takže našim cieľom je v rámci toho skateu skôr začať tú komunitu znovu oživovať, pretože nie je tu naozaj veľa tých ľudí, ktorí aktívne jazdia na skateboardoch.